Zdravím všetkých ľudí, pre ľudí, tu je Del Gaming a vtedy pri tomto novom videu, tentoraz pri novom a prvom unboxingu. Dúfam, že som nepovedal jak vždy. Dobre, tentoraz si predstavíme tentoraz a prvý raz si predstavíme takzvaný cardboard. Je to vlastne, no nie je to novinka, pre mňa to tiež nie je novinka. Je to vlastne ako keby virtuálna realita pomocou vašeho telefónu, vášho smartfónu. Takže ako to funguje, sú tu dve sklíčka, sú to vlastne také okuliare, do ktorých si dáte telefón a máte ako keby virtuálnu realitu. Je to celkom 3D, je to dosť 3D, keďže moja sestra si to už kupovala, skúšal som to, je to veľmi dobré, takže odporúčam aj vám. Ale najprv si stiahnite aplikáciu od Google, keďže toto je od Google, pardon za šuštenie, je to aplikácia Google Cardboard. Je to od Google samozrejme. A čo napríklad takáto vec dokáže? Sú tam všelijaké hry. Ak viete o novinke YouTube 360, tak viete, že na YouTube teraz funguje tá funkcia, že otáčate telefón, že s ním otáčate a podľa toho ste vo videu. Takže tá nová funkcia, toto vlastne si dáte na oči, cez tú aplikáciu si zapnete YouTube, cez to Google Cardboard a v tom si vlastne môžete kúknuť YouTube. Úplne ak sa budete pozerať, tu ma vidíte, keď som špatný, zase nemám mufinku. Jak sa pozeráte, tak to vlastne funguje. To uvidíte v ďalšom videu, alebo v tom, keďže by som to chcel spraviť, že tuto by som chcel pridať iba toto, tento unboxing a ešte by som tam chcel pridať do tohto videa nejakú skúšku, proste len ako to vyzerá a potom si to uvidíte viacej. Takže ešte vám niečo k tomu poviem. No, čo by som chcel k tomu povedať. Je na to napríklad strašne moc hier, čo som videl. Sú na to horské drahy, sú tam asi najčastejšie, je to celkom sranda. Dávali sme to mojej mame skúšať a bolo aj celkom zle. Potom aj mne bolo celkom toho zle, ak som to skúšal na sestrinu, takže nebudem moc prekvapený, ale budem aj také, že skúsim nové hry. Potom je tam, tých hier je veľa zdarma, ale niektoré fungujú na tom princípe, že máte hru a po 3, 4 alebo neviem akých minútach alebo v zapnutiach sa automaticky hra zablokuje a musíte si ju kúpiť. Alebo niektoré sú také, že si ich furt musíte proste platiť. Že si ju zaplatíte, vlastne kúpite a dostanete ju, aby ste mohli ju proste hrať. Teraz vám poviem, že som zohnal tento obal, tieto okuliare. Tento model je objednaný z eBay, v popise je stránka a všetko, kde som to objednal. Tento model stál 3 €, pretože je k tomu aj toto špeciálne pútko na hlavu, proste si to dáte na hlavu, aby vám to držalo. Sestra si objednala bez toho púzdra, stalo to 2 € na eBay, toto stalo 3 asi. Proste stojí to za to, keďže nechcem tam nejaké púzdro vymýšľať, nejaký špagát alebo niečo, tak som si proste toto jednoducho vybavil. A nie je to moc drahé, je to euro. Stojí to za to. No. Takže našiel som aj jednu stránku, ktorá to je asi originál, neviem teda, kde to proste objednáte. Stojí to asi 2 € sa mi zdá, ak si to dobre pamätám. Ale mám príde táto krabica s týmito očkami. Asi proste všetko, že vám už máte proste tam. A není k tomu proste toto putko sa tam nedá objednať, a ani neviem, nepozeral som to, ale na tej stránke som to chcel. Len sestra to objednávala z eBay, že objednaj si to aj ty, prišlo to rýchlo, mne to trvalo trošku dlhšie. Ale neponáhľal som s tým, takže, ale mám to tu, je to tu pekne položené, takže môžeme sa pustiť na unboxing. Takže môžeme sa na to pustiť. Kde sa to otvára? Takže tunak sa to otvára. Nejak tento QR kód som skúšal, nie je tam vôbec nič. Nejaká stránka, ale tam mi furt, že nejde a tak. Takže som to neskúšal vôbec. Tu je ešte asi suchý zips. A čo robia všetci s takýmto? Zahodia. Ja to potom upracujem. Takže tu takto pekne vidíte. Toto je NFC, to samozrejme, že všetci viete, viem, že to je skratka, ale neviem, čo to znamená. Tab here, nejde. Tu vzadu som si všimol, že je proste obvodík jednoduchý, ale počkajte, môžeme to aj skúsiť. Zapnem si NFCčko na mobile. Ak som neštekaj, pardon, šteká mi tu pes. Zapneme si NFC. A tu vám proste ukážem, ako to funguje. Pozerajte. Ale tu vidíte žiadna prázdna značka. Dúfam, že to vidíte teda.
Bola pridaná nová značka, ale zároveň tam je, že prázdna značka, takže toto NFC vlastne nič nerobí, len vždy, keď ja toto priložím, tak to tuším. Tak to odnova otvorí, a to je všetko. Tak ako keby mi to niečo pridávalo, alebo čo neviem, ale dúfam, že to niekedy bude mať nejaké využitie a zistím, čo to je. Hodíme to tuto, telefón zase tuto vypneme a ideme ďalej. Dobre, tu je to putko, taká pohodlná látka, naťahovacia. Tu sú lepačky, aby to pekne držalo. Suchý zips, páči, trošku som to upravoval. Takže tu nemáme suchý zips, vlastne toto je ten jeden suchý zips, mohlo by ich tam viacej. Tu máme tie sklíčka, ktoré sú vlastne najdôležitejšie zo všetkého. To dve sklíčka. To dáme dole, dúfam, že to neroztrhám, lebo druhé sa nechce čakať. Bonus dostanete špeciálnu gumičku, ktorá je dobre odolná. A to len v tej cene. A tu už máme celé ten akože, Oculus Rift teoreticky. Tu je prvá časť. Ďalší suchý zips. Ten si odložíme. Tu je teraz nejaká stredná časť. Tu už to vlastne máte celé. Takže ideme na to. Dobre. Toto zadná časť je preč. To je len nejaká krabica. Proste sem sa takto položí telefón. Vidíte tu pekne na foťák. A máte zapnuté. Potom sem tu je velcro, to je podľa mňa suchý zips. Čo mám psovi zase šibe, neviem čomu zase je. Dobre, takže dáme jeden, dáme sem. Odlepíme. Nalepíme. Jeden máme. Teda dám jedno, či ktorú časť tam nalepím. Či hornú alebo dolnú. Tu je to také zohnuté, vidíte moju hlavu teraz, ale hlavne sa sústrediť, nech to dobre prilepím. Vlastne taký tutoriál, ako to dobre spraviť. Vidíte, som tu celý pozohýňou. Čakať. Tak to je. Nevadí, na to prídeme. Počkaj, dobre. Takže, no, ideme na to. Tu máme magnety. Tie teda vôbec netuším, kde majú ísť. Ale, dobre. Osmičku vylúpneme. Takže tu som videl tiež osmičku. Tak tá by mala ísť. To sem. A ten zatiaľ nechám vonku. Dáme von, všetko čo sa dá povylupujem. Dúfam, že to teda dobre poskladám. No to vôbec netuším, čo znamená. Počkajte, ja to vylúpnem a zistím. Viete, že ja som nie angličtinár. Angličtinu vôbec netuším, čo hovorím. Teda čo tam je napísané. Tak. Takto. Magnet. Asi. Bojím sa ešte viacej vytrhávať. Dúfam, že to video nebude moc dlhé. A keď áno, tak takto zostriham. Aha, no tak to je akože jasné, že jednotka do jednotky. To tam je napísané. Jednotka do jednotky, dvojka do dvojky, trojka do trojky. Vložte to do správnych otvorov. A nič úchylné si pod tým nepredstavujte. Ne. Sa nezohýňa. Ale no, a tu som spravil celkom veľkú chybu. Som to tam zle dal, teraz to nezohnem. Tak spravím taký menší trik, zberiem si nožík. A odtrhnem trošku toho suchého zipsu. Aby som to teraz zohol. Spravím aj v tomto fail, ty kokos. Čiže som dúfal, že to odrežem zle. Ospravedlňujem sa za manšiu technickú chybu, ale vybil sa mi foťák, tak som musel proste vyplniť ho a dať na nabíjačku. Točil som to o 4:00 momentálne, 7 niečo, takže hneď sa k tomu idem pokračovať, som chcel povedať. Takže idem pokračovať na to. No, ja som to tu už študoval, dokam mi to nešlo a som sa snažil. A spravím si menší upgrade na to, inak to som si už spravil, chcem to zaujímať, tak som si to radšej prelepil, nech sa mi to nerozhodí. Si idem najprv nalepiť títo lepiace blbosti. Dúfam, že vy to tiež vidíte, že tuto som.
Čiže koľko razy ten sprostý foťak preostri. Furt len preostruje, nič iné. Ja som to prvé video, kde takto robím niečo a nikto na mňa nepozerá. Nevadí. Dobre. Vidíte, tu je to na telefón, na uloženie. Ako to malo byť. Najprv si zložíme túto časť, kde idú tieto sklíčka. Ja by som mohol mať niekde handričku, hneď som svoj našiel. Takže si ten bože bordel tu mám, nevadí. Bo chcem si ich utrieť, nech sú nie špinavé. Niekedy oni sa tak ušpinia, ale sú niekde snaha. Teda ako dúfam, že som ich nezhoršil akurát tak. Utieram to, jak by som to nikdy nerobil. Akože pravda, že v živote som to nerobil. Dám si to tuto. No. Ono by sa to teoreticky malo takto stlačiť. Dá sa tam, takto stlačíš, dáš tam tie sklíčka, zavrieš a máš. Máte. No toho. Ono ja si spravím taký menší upgrade. Ešte to je vnútorná strana. Chcem sa to sklíčko položiť dole. Tak spravím taký menší upgrade. Ak sa mi už toto blbosť roztopila, tak to prelepím lepiacou pištolou. Hneď som tu, keď sa trošku vás zohreje. Počkajte. Už to je zohriaté. A toto odlepíme. Neviem, prečo tu bolo také iné farby, ale odlepíme to. Tá vnútorná strana, takže zalepíme túto časť. Dúfam, že to stihnem. Tak, dúfam, že to stihnem zalepiť a popri tom si tam ešte prsty zalepím. Nejak, prečo tam dávam lepidlo? Vydrží to aj bez toho, ale jak som pred chvíľou spomínal, ja chcem s tým točiť videá, takže si to zalepím. Ale túto druhú časť si nechám otvorenú, pretože som úplne zabudol, že či tie sklíčka majú byť tuto, že či majú ísť, ide tým oblým dnu, alebo von. Neviem, jak to má ísť, či takto, ale podľa mňa takto. Dám ich tak, jak si myslím aj. Vidíte, pekne tam jedno zapasovalo. Jeho tam asi nevidíte. Je to sklo, či umerná, či čo to je. No to tento je dobre uchytaný. Sú trošku poondené. Takže ja vám radím, kúpte si to vážne z toho slovenského internetu, z tej slovenskej stránky, alebo z akej to bolo. Oni to z Nemecka to už posielajú. Stojí to, zistil som to, tak jak mi to nešlo, 2,55 to stojí z tej stránky. Máte tam dostanete presne to všetko, čo ja, no teda až na tie teda až na tie, no, až na tento pásik. Nech zistím, že ono to vážne, tiež je pravda, že to drží len takýto, čakajte, si pozriem, či to tam uvidím. Tiež pravda, že to drží len takéto 3 z každej strany, vidíte? Aj tuto, 3 také vyčňelky, ktoré som už dokonca musel lepiť lepidlom, lebo už sa zhondili. Tak ja neviem, dám to ja opačne. Po prípade to vyťahnem a vymením, preto to nezalepím úplne. Že ak to máte tiež doma a robíte to podľa mňa, tak to nelepte. Toto môžete, to sa oplatí zlepiť. Ale toto druhé nie. Čiže teraz poznám, že mám asi zle telefón, aby nahrávam zvuk mobilom, lebo to je podľa mňa lepší zvuk. No. Máme tuto jednu časť. Ale môžeme sa pustiť do tejto hlavnej časti. To je vlastne už celé. Čo tam treba? Tu sú tie dva magnety, ktoré sú k tomu. Takže to proste len takto zohnete. Tu som si nalepil tie dva zipsy. Táto vnútorná časť, jak je tuto. Tuto dáte magnet, proste. Takto, tak. Hej. 6 do 6, to je hneď tu. A dáte tomu toto.
Toto som tiež nepochopil, pretože toto tu nemá nič na držanie, čiže ono to takto otvorené. Ale asi tam treba prilepiť. A to tam tiež prilepím, preto mám ešte furt zapadnú tú pištol. Že vlastne skoro to máme hotové. Už len chýba tie sklíčka. S týmto musia ísť dnu, kvôli tomuto. Takže vlastne ich dáme takto. Že vy to zle vidíte, ale aby som to mohol... Takto. Takto, ako by to malo ísť. A toto z boku. Ale mi to nejak nepasuje. Počkajte. Ja, toto musí byť zložené. Počkaj, to sa s tým musí pohrať. Dobre. Na tesnotku. Dobre, dal som to. Dole. Hotovo. Ale poskladám túto hlavnú časť. Teda, akože, teraz nám už len stačí toto. Týmto smerom. Ako som to uchytal? Dokonca lepidlo na tom. V obchade nejak do týchto troch dierok, ktoré tu ostali. Presne takto. Dobre. Ja teraz spravím taký menší figel. Ono to podľa mňa aj takto nejak má byť. Tak dám tú gumičku, dokiaľ nezistím, či tam je dobre to sklíčko. Ale keby to zalepím, tak podľa mňa to už nedám. Vlastne, skúsime to zalepiť. Máme vlastne hotový cardboard. Tu treba ešte trošku, tie suché zipsy som tam dal asi trošku zle. Ja to celé potom ešte zlepím, nech mi to vydrží najdlhšie. Ale zatiaľ mi to stačí. To špinavé, ale tá páska to nevadí. No som mi tam dal bokom až moc, takže dávajte na to pozor, ak to lepíte. No, takže ešte som zabudol tieto dva magnety, ktoré musíte dať. Tu zhore je, že magnet, place magnet, aj keď to je krivo, ale sem dáte jeden magnet. A tu znútra hore je taká jedna dierka a tam dáte druhý magnet. A vlastne to by malo fungovať, ak si dobre pamätám, že keď tento dole potiahnete, tak vám to dá ako keby klikne. Keď tento dole potiahnete, prosím, tak vám to dá ako keby ste klikli na ten displej. Takže to si ešte overím. Ono to funguje, sestra mi hovorila, že to funguje. Lebo proste naša malá sesterica aj stratila ten magnet, tak vždy keď chcela dať, akože kliknúť, tak toto musela dať prst, chce to klikať. Bolo to dosť napad, ale malo by to fungovať. Vôbec netuším, akým spôsobom to funguje, ale asi nejakým dobrým. No. Ešte máme cardboard, dúfam, sa vám to páči. Ešte počkať, vidíte, pozrite, chytíte telefón, položíte sem, dáte si takto. A zalepíte. Samozrejme, že mi to tak nedrží, lebo to nemám zlepené ešte. A máme tam pekný telefón, vzadu mám foťák, ktorý je tak nevyužite, keďže neviem, ak sa zapať foťák dá. Ale je to vlastne všetko, čo bolo treba. Vydržíte na oči a môžete hrať. Je to nejaké nepohodlné. Že to je krabice, to je jasné. Spravím. Tu som to tam chcel ešte tak. Tu je ten pásik, ktorý by mali asi teoreticky dá ako takto. Ale budem ho tam lepiť až potom, lebo ako to držím takto. Proste si to dám okolo hlavy, tak. Celkom to tlačí, ak to máte takto, keď to držíte a pritlačate, ale vo finále, ako to si nezvyknite, tuto ten, ako vidíte, počkať, tak toto čierne budete mať. Dosť je čierne, ale to je proste to, že vy sa potíte a tak, takže to je od toho, takže to sa nečudujete, že to je čierne. Konečne to mám aj ja, keď som si to zložil, že skontrolujem, či natáčam, alebo už by ma seklo, keby to netočím.
Vidíte, ukážka cardboardu. Za chvíľu si ukážeme, ako to funguje, všetko, čo je k tomu treba. To je vlastne toto. A tu aplikácie vám ukážem, aké sú k tomu. Najviac časti, ak bude treba. Toto video inak asi ani vám to neukážem, ako to funguje. Keďže to dosť trvá minút. Takže toto bude video len o tomto. Neukážem vám žiadnu hru k tomu, nič. Najbližšie video bude, ak dáte 10 lajkov, tak vám ukážem hru, aká k tomu to je dobrá. Ako to funguje. Ako sa s tým vyblázniť, ako sa možno pogrcať. Uvidím. Nedáva do... Cape Dry. Chráni pred dažďom podľa mňa, že keď je to krabica, tak to je jasné. Inak na tej stránke, čo som našiel tú českú stránku, teraz hovorím za Česku, hovoril som Slovensku, už som si spomenul, že bola Česká, majú kamufláž, je to celé maskačové, potom tam majú ešte nejaké. Tu momentálne, tu vidíte proste obrázky, že ako vyzerajú tie ostatné, ak sa mi tam podarí dať, tak vidíte ako vyzerajú tie všetky, ja to dám nabok, je to pekné. Tento pásek si tam dám potom, keď to celé zlepím, nech sa mi to nerozoberá. Tu z boku máte QR kód, ktorý funguje na to, že si to skenujete a to je vlastne ten váš profil alebo také niečo, vôbec netuším. Ale moja sestra to tam napríklad nemá, ja to tu mám, nejak dlho tu spomínam. Ahoj Monika, nech ťa aspoň pozdravím. Rozbito hneď, idem z krabice. Vidíte, zostra vyzerám to zaujímavo. Počkajte, nevidíte ma teraz ma tiež nevidíte, lebo vyzerám nejaký blb. Určite to bola, alebo to je nejaká lupa tam je. Wow. Tu mám ťačiky popísané. Nie je že lupa, ono to ešte aj dole hlavou ukazuje. Dobre, nezamrite si mi dať like, odber, ak sa vám toto video páčilo, keďže nenašiel som žiadne iné slovenské alebo české. Nikoho som nevidel, to robili len Angličanov, aj to moc nie, Američanov a tak. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, dajte like, odber, kúpte si túto hračičku, ak sa vám to bude páčiť. Nekupujte to teraz, neviete o čom to je, ale v najbližšom videu vám poviem, že či to je dobrá vec, ako keď si to chcete vyskúšať, tak to je dobré. Ale podľa telefónu. Ja som si napríklad, najprv som si stiahol do telefónu aplikáciu a skúšal to bez toho, či to reaguje na všetky dopredu, dozadu a tak. A podľa toho som zistil, že či to bude na to dobré. Ak sa niekto vedie, tak ja na to používam Samsung Galaxy S5, to je môj telefón, ten sa tam takto spredu, keď ho dáte, tak horko ťažko zmestím. Je to nejak do 5 palcov, prosím vás, nedávajte tam 7 palcové tablety, lebo ten obraz vám ani moc nepôjde. Na maličke to zase není ono. Najlepšie to je presne na takéto 5, toto má 5,2, to akurát stavané. A ešte, ak by ste niekto vedieť, prečo to tak rozdelené, ako to funguje je, že obrazovka sa vám rozdelí na dve časti. Na jednej tu bude taký pásik a vlastne to musíte s týmto čiarou. Všade nakýdam lepidlo, nech to drží. Ale uvidím, teraz mi tu teče po stole. Dobre. Ja sa s vami lúčim, ak sa vám páčil vážne tento cardboard, alebo neviem, jak to spravím. Ten bordel za mňou si nevšimajte. Takže ja sa s vami lúčim, tu je Dell Gaming. A ďakujem, že ste si pozreli toto video o cardboard. Kúpte to, ak sa vám to páči, ak nemáte peniaze, neviem koľko stojí Oculus Rift, ani ja na to nemám, tak som si kúpil toto. Zdá sa mi, že 10 či 20 dolárov stojí umelá verzia, to len proste otvoríte, dáte telefón, zavrete a máte už aj poskladané všetko. Toto je taká lacená verzia pre takých jak ja, že si to nemôžu dovoliť a je to celkom dobrá vec, môžete sa vyblázniť, môžete machovať, čo vy máte, ako kamarádi nemajú, že oni nemôžu kúkať 3D a takéto blbosti. Je to dobrá vec, vážne, oplatí sa to kúpiť. Teda uvidíte aj vy, či sa to oplatí kúpiť v tých hrách. Takže proste, ako jak som skúšal horskú drahu, tak mi stačilo. Takže vážne dajte like, odber, napíšte si to tiež kúpili, či ste to vyskúšali, budem robiť tie hry. Asi tam budem dávať aj body, že koľko bodov, či to je celkom dobrá vec, či sa to oplatí na tom hrať. Alebo ani nie, počkajte. Počkajte, vy ma tam vôbec nevidíte, ak tak pozerám. No, ja dúfam, že ste ma celý čas videli, nie že som kožu takto hore, ale asi aj no. Nevadí, bordel za mňa viem, to je vždy, ale momentálne prerábam izbu, lebo by som si chcel končiť tento. Mám nový stolík biely a chcel by som si to spraviť, robím si len momentálne svetlo pod stôl a chcel by som si ho spraviť na ten, aby som mohol lepšie natáčať, potrebujem tu niečo spraviť na foťák a takéto. Momentálne vám vážne stojím z druhej strany stola,
lebo tu je jediné také voľné miesto, kde by sa dal ten statív pohodlne postaviť, aby som mal takýto záber. Že to stropu. Ale dobre, už sa s vami lúčim, vždycky zase dlhé lúčenie. Takže ak sa vám páčilo cardboard, kúpte to, hovorím to 500 raz, ale vážne to je dobrá vec, skúste to. Kúpte cez eBay, si to podľa mňa nekupujte. Radšej si to kúpte za tých 2,50 a vymyslíte si ten vlastný. Ale ja som vlastne skúsil to cez eBay, sestra povedal, že to je dobrá vec, tak som povedal, že kúpim si to aj ja cez eBay, kúpim si to s tým pásikom, vyskúšam to s tým. Ale moc to dobre nepasuje, to napríklad ukážem ukázku, počkajte, magnet mi vypadol. Ale napríklad tu si pozrite, že tu je, že tam je, že please, akože položte magnet a je to úplne mimo, ale to asi nečakané, je to papier. Ale inak všetko mi skoro pasuje, vnútri sú trojky skoro rozdelené, ale je to dobré, oplatí sa to vážne kúpiť, takže učím sa s vami Adel Gaming a pri ďalšom videu sa vidíme asi skoro. Mafiu neviem kedy dám, lebo nechce sa mi upravovať, je to už o ničom a nikto to nepozerá. Dúfam, že to video bude mať strašne moc pozretí, keďže som si dal s ním, dám si s ním dosť roboty, keďže by som chcel spraviť ho prelomové. A nebudem ho robiť ani na mojom notebooku, budem ho robiť na, dúfam, že sestrinom počítači s lepšou grafickou, s lepším rozlíšením, aby to nebolo také takom rozlíšení 240 či koľko, 240p, tak radšej nech to aspoň HDčko, nech sa to dá aspoň trošičku pozerať. Takže lúči sa s vami Adel Gaming, ahojte!